Má bezpečnostnú schránku v banke Lloyds Bank Marylebone. Kompromitujúce fotografie istého člena kráľovskej rodiny. Mám pre teba návrh, Terry. Banka. Do čerta. Bez mien, Eddie. Jasne, Dave. Takéto vzrušenie som nezažil od vojny. Zaznamenal som každú sumu, ktorú som dal teda tvojim mužom. Film týždňa. Zastrelili Dave'a. Bankový kurier. Vo štvrtok o 20:15 na Dajto.